Ahojte, dobrý deň, všetkých vás pozdravujem a najmä vás, milé deti. Minule sme sa učili spájať hlásky do slov a ukazovala som vám to pomocou takých kociek. Verím, že ste to skúšali a že sa to postupne naučíte. Určite vám to pôjde lepšie a lepšie, keď to budete s rodičmi trénovať. A ako som spomínala, je veľmi dobré dieťatku ponúknuť takéto reálne predmety, ktoré mu pomôžu lepšie si to v tej hlavičke spojiť, tie hlásky do slov, pričom dieťatko nemusí poznať písmená. My nehovoríme o písmenách, ale hovoríme o spájaní hlások do slov. Ako som povedala, môžete na to použiť akékoľvek tri reálne predmety a dneska vám ukážem ešte cez počítač, takou zase inou formou, akým spôsobom to môžeme uchopiť a aby toto dieťatko lepšie pochopilo a naučilo sa to, čo od neho chceme. Nech sa páči. Takže milé deti, poďte so mnou si urobiť teraz toto cvičenie. Máte tam zobrazené tri obdĺžníky, pričom za každým sa vám bude jeden z týchto obdĺžníkov zobrazovať ako žltý. Vtedy, keď poviem tú hlásku, vtedy sa stane ten obdĺžník žltý. Budem to niekoľkokrát za sebou opakovať a vašou úlohou bude poskladať z týchto hlások slovo. A nakoniec vám pomôže obrázok. D O M D O M D O M. Ak by ste ešte náhodou nevedeli, tak teraz vám pomôže obrázok. D O M. A je to slovo dom. L E S. L E S. L E S. Obrázok ako pomocka. L E S. A je to slovo les. D A R. D A R. D A R. Opäť máme obrázok ako pomocku. D A R. A je to slovo dar. C A P. C A P. C A P. C A P. A bol to cap. P U K. P U K. P U K. P U K. A je to slovo puk. Tak, verím, že sa vám cvičenie cez počítač páčilo. A ak vám to aj úplne nešlo, tak nevadí, nezúfajte, skúste si to niekoľkokrát prehrať. A samozrejme, potom to treba trénovať na iných a ďalších slovíčkach. A preto vám posielam na úlohu ešte zo pár týchto trojhláskových slov, kde si to môžete trénovať, môžete si to cvičiť. Možno si nájdete sami nejaký spôsob, ktorý vášmu dieťaťu pomôže, aby to pochopilo, aby na to prišlo. Takže týmto pádom sa s vami dnes lúčim, posielam vám teda tú domácu úlohu a prajem vám všetko dobré.